Veď on všetko stvoril pre bytie, tvory sveta sú pre život, nie je v nich hneď smrti. Vody mi to už položí, my to už nevezme, čo si mi zaslúbil. Zdravíme ťa, Maja. Ahojte. Ako sa dneska máš? Tak celkom fajn, vyčerpanie mierne. Vyčerpanie? Mierne iba. Ale ešte to zvládneš? Ale proste ešte zvládneš 20 km. 20 km. Áno. Tešíš sa na večeru? No áno, na tú pangasius. Neviem sa dočkať, najlepšia ryba, ako som kedy jedla. Panganius? Neviem, či bude Panganius, ale to je jedno. Chcel by som prejsť k podstate. S akým cieľom prichádzaš na túto puť? Máš nejaké predsavzatie alebo niečo také? Pravda, že... Ale tak to si necháš asi pre seba, lebo to prezradíš aj budúcim putníkom. Môžeš nejak motivovať budúcich putníkov napríklad. Posúvam každého pútnika na ďalší rok. Je to výborná skúsenosť, nie je to ani také náročné a je to výborné miesto sa na seba zamyslieť, spoznať nových ľudí, nové skúsenosti a veľmi pekne strávený čas. Ako sa cítite pred jedlom? Úplne som hladná. Tomáš? Ja sa teším na jedlo, vidieť s tebou spolovať s ľuďmi, inými putníkmi. Bude, také bude. Ale neviem, či také fakt. Nehovorím. Cítim rybu. Nech sa páči. Čo? To už plná je ty. Tá púť, ľudská púť sa začala v ráji. Adam a Eva vybudovali dobro do sveta, aby hľadali to, čo stratili. Tak chodil legal. Takže dobrý deň, zdravím vás z predposlednej etapy na ceste do Levoče. Môžete si všimnúť v okolí krásnu prírodu, ktorá nás obopína. Dobrý večer, zdravím vás z Útia z Levoče. Putovali sme z Košic 2 dní cez rôzne dedinky, nejaké mestá menšie. Každý si na začiatku určil určitý svoj cieľ putovania. Každý sa snažil ho aj splniť tým, že príde do konečnej stanice, ktorou je touto hora. Boli tam rôzne menšie či väčšie zranenia, avšak každý z nás doputoval, čo sme radi, takže môžete sa pokochať týmto pekným výhľadom, ktorý je už je to krásne, si myslím osobne. Tu rôzne omše, tu kopec putníkov v rôznych miestach zahraničia. Takže chcel by som hlavne povedať, že pozývam ďalších putníkov a ďalší ročník, ktorý sa uskutočňuje ďalší rok v júli. Takže určite príďte a nebudete ľutovať. Takže dovidenia. Ďakujem za pozornosť. Takže samozrejme na záver ešte chcem dodať, že vidíme sa v roku 2016 a kde si budete môcť užívať takúto pohodovú atmosféru a oddychnúť si po náročnej túre. Dovidenia.